Takže čaute ľudia, toto je deň 8, myslím teda, čo každý deň otváram 5 Ancient Seed Packov, a videl som tam akurát prebehnúť Fossilite Ancient Seed Packov, tak už som sa to konečne dúfam naučil čítať. A zase som to tam videl prebehnúť a mne nič nepadá, proste absolútne nič. A akurát mám aj nejaký traveling merchant, tak sa môžeme ísť na to pozrieť. Stonebit a ešte by som mal otvoriť 2 a rovno môžeme otvárať a jaký merchant, aha, ona si išiel preč. Tak nič, toho som nestihol, nevadí. A ešte si otvoríme jedno a zase som tam videl proste prebehnúť, ale ono mi to nepadne. A keďže už je toto deň 8 a chcem celkom tú sériu aj urýchliť, tak si otvoríme tie seedpacky až do 30. Takže to videjko bude trošku dlhšie a zase som to tam videl proste prebehnúť. Ešte 2. A Moonlit mám Freud, lebo je Moonlit event. A toto je posledný a nevidel som ho tam prebehnúť a ani mi nepadol. Takže toto je už pre toto video všetko. Nezabudnite mi do komentáru napísať, že či to už vám padlo, dajte like, odber a toto je už pre toto video všetko. Majte pekný deň a čaute.